No, to ešte nie, že už koľko, už však 3 týždne som nekúpala. No, čo to nevadí? Doplní toto. Ešte nejakým to stihnem prečítať, lebo každý z tých umelcov má ešte 2-3 podknihy, ktoré musí ešte sem dať. Čo to je, že toto je výhoda, že to tak dom, vieš, nejaký internet. To nemyslím, ale Platón má 2 podknihy. Nietzsche má podknihy, Descartes má podknihy, Voltaire má podknihy. I ako prsička prišiel a že ten ty hovoril pošera a hovorí, že koľký to je zase, myslím, že som obišiel v tyto lebu, keď ste o mojej vodu mňa hovorí, vyhovo, ako si to je. To bol fajn. Že hlavne mi to tak, ako Ten to bola halus na tom štíku s niektorými z malého vecmi, čo som ti ukazoval, že to mal normálne ako vypracuje, ale bolo to nám vidno. No. Kde je, aha, tu je takto. Tu mám na tejto strane sa drží. Tu mám úplne nepočkej, tu nie je nič. No tu je furt, aha, ale to vidíš, aj tu ten ono. Oproti tomu to, tu to nič a tu to je kameň. Toto. Odtiaľ, potiaľ. Ja keď tu sedím, musím preto sedieť takto bokom, mám nejaké tlačidlo. Kde je stredu, doktorke, znáš? No. Musím si dobre vytrať, lebo zase mi bude dávať tie pásy. No a všetky to musí sa trička budiť. Lebo to musí furt kusať byť hore, keď sa mám 20 minút. A to jak to budí? Takto. Veď takto mi zatrase bruchom. Alebo mi povie, že poprechádzajte sa s pásmi po ambulancii. No, no, tam idú také paličky, vieš, na tak.